Na zdravie. Ruku s čašou vína dvíham. Prajem zdravie, šťastie všetkým, sencu, čo ste dobre urobili. Dnes zo srdca vám ďakujem a dobrým vínom pripíjam. Mesto Senec. Keď do mestečka vkročíš nášho, buď vítaný. Si hosť a pán. Vždy váš si senčan pustovníka svojho, čo do mesta zavítal. Obdar ho chlebom, úsmevom a nehou. Pohár vína mu do rúk daj. Nech osvieži sa a nohy oddýchnu si, veď priviedli ho k nám. Ten, kto k nám v dobrom prichádza, nech koruna mu ovenčí tvár. Nech mesto naše privíta ho vrúcne, veď hosť do domu, Boh do domu, tak vraví všemohúci pán. Mestečko Senec býva aj bláznivé a tu je pozvánka na karneval. Prúd masiek kráča medzi davom, smiech, radosť, hudba, tanec, spev. To karnevalom žije mesto, dnes v Senci môžeš prežiť iný deň. Cézara, šaša, čerta, politika si dáš, môžeš byť ťavou, lebo koňom. Môžeš tu erdžať, aj výskotať. Pod rúškom masky zahal svoju tvár. Tak preži deň plný smiechu, veselosti, tak neváhaj a vykroč do ulíc. Spev, hudba, tanec privíta vás všetkých. Nuž snaž sa každým rokom prísť. Zabudni v ten deň na to, čím si. Nechaj sa bezstarostne davom unášať do sveta fantázie, humoru a smiechu. Ľahostajne, leď s davom ľudí do ulíc. A už je tu leto, jazero a šup do vody. Slnko, voda, bikini, pohoda. Leto sa hlási zas. Jazero Báger dnes žiari v slnku. Rýchlo bežme k jazerám. Bufety, pivo, púšť a suché pery. Rýchlo bežme k jazerám. Pizza, gofry, čerstvá ryba. Rýchlo bežme k jazerám. Piesok, pláže, rozkvitnuté tela. Len čudák by sa nekochal. A zasa teplo, musíš do vody. Ten kolotoč sa do večera točí. Len čudák by si v Senci nevoľkal.